Tak snažili sme sa hrať takisto aktívne, ako sme hrali včera, ale vidno bolo, že trošku nám nohy nešli, lebo včera nás to stálo veľa aj fyzických, aj psychických síl, ale boli sme trpezliví a počkali sme si na ten tretí gól, ktorý prišiel a potom sme sa snažili hrať stále to isté, hrať aktívne, nesťahovať sa. Lebo sme vedeli, že oni majú problém, keď ich napadáme, takže som veľmi rád, že je to 2-2, myslím, že je to vyrovnané a ideme do Michalovec. Tak minulý zápas nám sa to opačne stalo, hej, takže rozhodca je súčasť hry a samozrejme určite ich to mrzí, aj toho chlapca, čo sa mu to stalo, ale taký je hokej a my sme radi, no, že sa to šťastie priklonilo aj ku nám. Samozrejme, tak všetky zápasy boli, dá sa povedať, vyrovnané, hej, my sme hrali inak u nich, inak doma, uvidíme, ešte príde trenér a čo budeme hrať a ideme do Michalovec, no raz tam, keď chceme postupiť, raz tam musíme vyhrať. Takže ideme vyhrať. Či je to výhoda, čo ja viem, tak určite je výhoda to, že nemusíme cestovať, hej, tak to je asi jediná výhoda, ale tak samozrejme určité výhody to má, ale tak musíme sa s tým vysporiadať, že teraz tu tí diváci nie sú. Nie, no tak my sme dlho stáli a potom ten prvý zápas nás zlomil, tam keby Haki troch šanci premenil jednu na stavu 1-0, dal na 2-0, ten zápas by sa zlomil. No a dostali sme na konci taký gól a potom sme sa trošku nás to zrazilo dole, takže myslím, že ten prvý zápas nás trošku spomalil. Tak pre nás dneska dôležitý zápas, aj keď sme tu druhú tretinu trošku uleteli a som vďačný za to, že tú tretiu sme vybojovali a chcel by som poďakovať všetkým hráčom, ktorí chodia na oslabenie, lebo dneska vybojovali veľký zápas a veľmi nám pomohli, takže som za to vďačný, je 2-2 a ideme do Michalovec. Tak mal som ešte predtým šancu a niekto mi to tam chytil, ako ten puk mi preskočil, takže som vďačný za to a som vďačný každým gólom, že pomáham ústvu. Tak ja som videl dávať, že tam vyvesené ruky padol do hlavy alebo neviem čo, tak som tam utekal, oni tam boli dvaja, dali sme si krošteky. To patrí k hokeju, no. Oni tam poslali bitkárov, my nie, takže taký je hokej, patrí to hokej, oni chcú vyhrať, my chceme vyhrať, patrí to play-off proste. Jasne, toto máme presne v pláne, ako odohrať super zápas v Michalovciach a zakončiť to doma, tak ja si myslím, že ja aj všetci ostatní v kabine chcú robiť maximum preto, aby takto dopadlo, takže tešíme sa do Michalovec, jeden deň si odfúkneme a ideme. A jasne, tak doteraz nám to furt nejak preskočilo, zaskočilo, furt sme trafali rozhodcov, všetko možné mantinely, tak konečne to padlo aj nám a konečne sa nám to šťastie trošku vrátilo, takže som za to vďačný, ale tí chlapci to tam boli a vybojovali, takže všetka čest im a všetka čest hráčom, ktorí bránia oslabenia u nás.